Pozdravujem vás z tejto krásnej lokality na samote u lesa pred tejto haciendy pri Sebechleboch. Včera vyšiel článok o tom, že toto je ďalší príklad haciendy alebo vily, ktorú si postavili ľudia blízky tejto vláde a okolo pána Bedera eurofondov, takže sa ešte pozrieť, ako to naozaj vyzerá. Dnes je predĺžený víkend, tak som čakal, že to bude napratané, veď má to byť verejné ubytovacie zariadenie, tak som myslel, že hosti budú mať. Vyzerá, že tu nikto naozaj nie je. To dvaja ľudia a jeden pes. Jeden z tých ľudí je prevádzkar, ktorý si hneď po našom príchode odfodil našu SPZ-ku. Neviem, že to je úplne štandardný spôsob, ako vítajú potenciálnych hostí alebo záujemcov, že si fotia SPZ-ky. Tuto asi taká zvyklosť je pri tejto haciendičke. A druhá pani prišla na aute a viezla krmivo pre zvieratka, takže asi sú to aj nejaké zvieratka. Ale hosti tu asi márne budeme hľadať, napriek tomu, že je predĺžený víkend. Čo je teda zaujímavé, pretože ak tu štát podporuje nejaké investície do verejných ubytovacích zariadení, tak by som čakal, že to budú nejaké rentabilné projekty, že to bude šlapať, že jednoducho sa tu neskladáme na nejaký súkromný majetok pre niekoho, ale očividne takto žiaľ bude, pretože hostia tu nie sú. Tiež zaujímavá vec je, že dostať sa sem, to naozaj musíte vedieť, čo presne hľadáte. Pretože v obci, v Sebechleboch, nenájdete žiadne informačné tabule, žiadne náveste alebo niečo, ako sa dostať do tohto ubytovacieho zariadenia, ktoré malo slúžiť celej verejnosti. Nič tam nie je, čiže dokonca sa sem ide cez družstvo. To je súkromný majetok pána Ďuricu, ktorý má veľmi blízko k pánovi Bederovi. Dnes bolo družstvo zavreté, takže my sme dokonca museli ísť cez nejakú polnú cestu, asi 200-300 metrov, a potom sme sa napojili na krásnu prijazdovú cestu k tomuto majetku. Cesta naozaj ako lusk, žiadne výtlky, nič podobné. To viacero regiónov na Slovensku, v takom Novohrade alebo na Gemeri by určite závideli, keby takéto cesty mali, ale nie, tu na Panstvo má peknú cestu prijazdovú. No a je to tu také, no, ako štýl nebudem hodnotiť, mne sa to veľmi nepáči, ale tak očividne niekto si chce užívať takýto luxus, takúto haciendičku. A je to absurdné, že takto v strede lesa proste ukrytý nejaký majetok, sem si páni chodia oddychovať. Možno na polovačky chodia, keď sa dohodnú kamaráti, lebo verejnosť to nenájde, takže to jednoznačne, už len z toho je jasné, že to je len pre kamarátov a dobre informovaných, podpultovo informovaných ľudí. A my tu máme nemocnice, kde mamičkám padá na hlavu omietka. Hej, to je stav slovenského zdravotníctva, kde behajú šváby, kde si musíte toaleťak doniesť, a popri tom tu eurofondy míňame na takéto haciendičky. Takže na haciendy eurofondy áno, to funguje, ale na infraštruktúru, ktorá by mala slúžiť všetkým ľuďom na Slovensku, tak to nie. Na túto stavbu, prosím pekne, približne polovicu z nej financovali eurofondy, viac ako 1 milión eur. Čo by za 1 milión eur dali malí farmári na Slovensku, ktorým by to naozaj mohlo pomôcť rozšíriť ich podnikanie? Tuto očividne pomáha len pár vyvoleným ľuďom. Vidím, že zvieratka sú nakrmené, lebo pani asi odchádza práve, takže krmiaca šichta je za nami. Takže to je ďalšia absurdita, hej, že tí peniaze sa dali využiť na oveľa zmysluplnejšie projekty, kde by naozaj išlo o nejaké podnikanie, že by ľudia z toho aj niečo mali, že by sa rozvíjal nejaký biznis. Tu sa rozvíja len pre pár vyvolených, ktorí si chcú oddychovať nerušenie, mimo civilizácie, aby ich tu nikto nenašiel. Všetko je to tu obohnané kamerami, samozrejme, všetko to tu strážia kamery. Takže takto sa na Slovensku žiaľ míňajú eurofondy za Ficových vlád. Toto je projekt z roku 2016, tesne predtým, ako končila predošlá Ficová vláda. Tak vtedy sa podpísali takéto zmluvy a začali teraz vyskakovať ako huby po daždi. Nie je to jediný prípad, pred chvíľou sme riešili Malantu pri Nitre, vilu Malantu, aj tam sa ešte dneska zastavíme. Pozrieme sa, či už technické príčiny sú odstranené, či sa tam náhodou nedá ubytovať. No a toto je ďalší príklad. Ďalší príklad bola vila v Limbachu. Krásne sídlo, že vraj vybukované na rok dopredu, ale nikto nevedel povedať, že kto tam býva, ani starosta tej obce nevedel, že kto tam býva. Tak toto sú haciendičky, ktoré si páni veľkomožní postavili z eurofondov, na ktoré sa míňajú peniaze, ale potom so smutnou tváričkou nám budú hovoriť, že viete, ale na tej nemocnice neboli peniaze, nebol čas, nedalo sa. Aspoň vidíme, že aké sú priority vlády Roberta Fica, čo sú premiérske témy. Hej. Zdravotníctvo a cesty to nie je premiérska téma, ale takéto haciendy pre pár vyvolených, tak to očividne premiérska téma bolo. A investícia sa zrejme podarila, majú to tu krásne vybudované, len teda verejnosť sem veľmi nechodí. Takže asi to je len naozaj pre veľmi dobrý okruh, veľmi úzky okruh, veľmi dobre informovaných ľudí. No, my to nenecháme tak, budeme to riešiť ďalej, budeme to riešiť aj cez poslanecký prieskum na poľnohospodárskej platobnej agentúre, pretože odtiaľ tie eurofondy išli, takže budeme sa pýtať tu na Slovensku, budeme pracovať aj v Bruseli, pretože toto sú európske peniaze a členské štáty sú extrémne citlivé na to, keď sa takýmto spôsobom
podvodne rozhadzujú, takže už to rieši aj Európska prokuratúra a budeme to riešiť aj my v Bruseli, pretože tam našim papalášom žiadna 363 od generálneho prokurátora nepomôže. Takže budeme sa tomu venovať aj na Slovensku, aj v Európskej únii a sledujte nás ďalej.